Open Summer Cup je jedinečná udalosť tohto roka. 17. až 18. júna na štádióne Pasienky v Bratislave. Keď rozmýšľam na to myšlienkou. Myšlienka Open Summer Cup vznikla za účelom vytvorenia jedinečnej športovej udalosti, kde spojíme 3 športy v jeden deň v jednom areáli. Ide o futbal, atletiku a crossfit. Futbal bude zastrešovať Robert Bitek, atletiku bude zastrešovať naša olympionička Iveta Putalová. Crossfit má pod patronátom Jojo Porubský, jeden z najpopulárnejších slovenských crossfiterov. Nie je to len športová udalosť, chceme vytvoriť spoločenskú udalosť pre rodiny s deťmi, pre deti zábavné atrakcie, bude tam fanzóna. Jednou z hlavných myšlienok podujatia je zdravý životný štýl a zdravá životospráva. Preto sa v rámci gastrozóny môžete tešiť na kvalitné a zdravé jedlo. Super športové výkony, super počasie a super návštevníkov. Ľahko sa nikto dá hovoriť. Z názvu vyplýva, že ide o otvorenie leta. Už sme stihli vybaviť aj super počasie, takže čakáme len na vás. Prídite s kamarátmi, s babkou, s mamou, s celou rodinou. Teším sa na vás.